Ahojte v mojom novom videu. Dneska tu budem ukazovať staré mobily. Bude ich 5, tu ich vidíte. Tak budem ukazovať staré mobily. Prvý mobil to je taká Nokia, čiže to je Nokia C7, vyrobená v roku 2010. Display 360x640 pixelov, kamera 8 megapixelov, baterka 1200 mAh, úložisko 8 GB a 256 MB RAM. Také to vyzerá. Je pekné. Sa otvára kryt. Je baterka, je to originálna baterka od Nokia, alebo to je taká nálepka. Tu je na SIM kartu, Nokia, tu je kamera, svetlo, tu je predná kamera, svetla čitka, tu je nabíjačka, nabíjanie. Tu je zapnúť, vypnúť telefón, tu je na sluchátka, neviem čo je toto za tlačítko. Je to divné, to na foťak. Skladáme ju. Ďalší telefón, tu je taký Samsung. Vyzerá už lepšie. Samsung 8500, vyrobená v roku 2010, display 480x800, kamera 5 megapixelov, baterka 1500 mAh, úložisko 8 GB, 256 MB RAM. Tak sa pozrieme, ako vyzerá, to je trochu polámané, taký plast, tu je baterka, tam nie je baterka a ten plast je taký polámaný, sa dá aj vyberať. Tu ešte je na nabíjanie. A ideme postaviť. Ďalší telefón, to je taký tu Microsoft Lumia 435, výroba v roku 2015, display 480x800 pixelov, kamera 2 megapixely, baterka 1560 mAh, úložisko 8 GB, 1 GB RAM. Tak to vyzerá. Ona funguje. Tu je tlačítka, tu je nabíjanie. Ideme otvoriť. Ja som otvoril. Tu je baterka taká. Tu je na SIM kartu. Tu je ešte na pamäťovú kartu. Ideme poskladať. Dosť väčší aj novší. To je Huawei P8 Lite, vyrobený v roku 2015, display 720x1280 pixelov, kamera 13 megapixelov, baterka 2200 mAh, úložisko 16 GB a 2 GB RAM. Taký Huawei, ale je veľmi rozbitý. Ale to je rozbité na konci. Tak vyzerá tak pekný dizajn. Čiže to sú na SIM kartu aj na pamäťovú kartu. I to sa ani nedá otvoriť ten kryt. Tu je nabíjačka. Ten kryt je plastový. Ale to reálne skôr tu je. Škoda, že je rozbitý. Ďalší telefón. To je taký tu. To je Xiaomi Redmi Note 3G, vyrobený v 2014, display 720x1280 pixelov, kamera 13 megapixelov, baterka 3100 mAh, úložisko 8 GB, 2 GB RAM. Tak to vyzerá, ale tiež rozbité a tiež môžete spoznať z jedného videa. Som mu dal väčky a nefunguje tiež, že bude rozbitý. To je kryda, to je taká obrovská baterka. Tu už má 4 kontakty, alebo vo starším mobilu tam sú iba 3 a celé 4. Tak to vyzerá. Ideme poskladať. To videa to je všetko, dajte mu like, odber a čuj.